Takže zdravíme vás u nového videa. Dneska sa pozrieme do ďalšieho celého krytu opusteného. Mali by tam byť nejakí bezdomovci prespávať, ale skúsime to vyriešiť. Ideme na to. So mnou je tu Kuko, Kika, Marek a Radovan. Takže musíme prejsť touto lukou. Tu je jeden vstup, ten je zamknutý. Poďte tady auto pomedzi tie stromy. Jano, ide dobre asi. Snad tu nikto neprespáva. Naposledy, keď sme tu boli, Ich tam tak tu boli nesvieti s tými ľudia v tom dome. Tam sú Počuli sme tam hlasy. Jano je ten dom. Pozrieme posadku, kde je Marek, Rado, sme všetci dobre. Toto je on. Uvidíme, či tu niekto je. Tuto to kto si kosí. Hej. Toto by niekoho pozemok. Hlavne nerobiť drámu, hej? Počuješ? Jako? To je niekoho pozemok, to tu kosí normálne. No, ináč. Chápeš, tu môže dosi bývať. Marek, z tejto strany by som to išiel najprv pozrieť. A nesvieti to moc. Ja to pozriem z tejto strany. Obzrieme to. Bacha, kde tu jama, Vstup by tu mal byť, ale kde? Ale išli odtiaľ to vykriky minule. Minule, hej, no. Ty to všetko, tu fakt, vieš. Ale niekto to tu kosí, má to tu sa stará, tu stáva chalupu, alebo čo. Čakaj. Tu je nejaká mreža. No. Zabarikádované. Takže tu sa asi Našli ste vstup? Takže sa tam nedostaneme asi. Nie, niekto to tu zaváral, dobre. No. Niekto to tu asi odkúpil. A... Takže sem sa nedostaneme. Samče, no. Nie, nemôžeme robiť ramu. Silno svieti. Radu. Tak to nie je. To cez strechu nejdeme. Čo tam je? Kam ide? Ale zhasni tú lampu. A však tú červenú môže, to nesvietí tak moc. No však hej. Marek, tam bez lampy nechodá si. Čo? Čo máš chytí? Všetko zamrežované. No, však to je to dobre zabezpečiť. A čo je vedľa? To musí byť dobrý výkop. Pozemok nejaký tam stávajú. Čo? Po dole. No neviem, kto si to tu zamrežoval alebo odkúpil. No. To sme nedomysleli. Na budúce bereme flex. Ideme hneď. Poď svieti. Oni šli hentaj, poď. Čo tu je? Dosť to povyhádzané, staré kanály. Dvere nejdu otvoriť. Okno všetky zamrežované. Čo? Tak to trocha vnútro. Zatopené, tam niečo tuším. No. To nedáme, musíme asi inde.
Takže hádam sme našli dobrý vchod teraz do bunkru. Uvidíme. Takže druhý pokus. Konečne otvorený bunker. Uvidíme. Som zvedavý, čo tu bude. No však. Tento bunker by mal byť jeden z tých väčších v tomto meste. Takže uvidíme. Môžeme tu potom vyskúšať aj lov duchov. Tam išiel kto? Poďme tadiaľto. Aha, on sa prepojil jedno. Nejaké miestnosti, tu boli záchody asi. Jasné, starý záchod. Je, však ale netreba sa oddielovať. Tu si povedzme, kam ideme. Doprava, doľava. A tu je nejaká strojovňa. Rozkrúti. Rozvodka nejaká, filtrácie. Tu sú tie filtrácie, no. Kyslíkové bomby. Schovávačku si tu môžeme dať. Šípka, aby sme sa nestratili. Tu sú tie spisy. Veľa papiera, spisov starých. Tam bude, tuším, výstup von zas. Ďalšie vecka. Poličky. A nejaká kabela. Nejaké dokumenty. No. Tu máme čo? Nič. Bývala. Môžeme všetko tu nefunkčné. Čo sa tam ide? Poďte, ja idem ďalej. Sa bojíte, idem ja. Pustí ma. Tak sa bojíte, idem ja. No. Čo tam je? Čo sa zlakol? Niečo tam chytil, ja. Ďalší vchod. Dobre, ale to je extra veľké. Hej, toto je ten vstup, čo tam bol ten panel daný. No, ten prvý. Aha. Môžeme sa presvedčiť o tom. Pozrieť sa. Mokro, jasné, to bude nejaký vstup. Hej, toto je vstup.
čo biehaš jak splašený? Áno. Tá halda tých papierov, spisov zanechaných. Tam išli ostatní. Plná chodba papierov. Budeme tu ten stabilizátor. Hej, vy sa oddelujete ale od seba. Jeden ide tak. Ideme tadeto. Je tu všetci? Nič musím dopadať. Toto sú, tuším, staré postele, alebo na čo to bolo, poschodové. Alebo lavičky, niečo také. Toto je čo? Hej, počkaj, toto je nejaká ona, centrála, alebo čo to je? Toto si chcem pozrieť. Čo to je? Na čo to môže slúžiť? Ja viem, však ja som tu bol už. To sú iné chodbiska. A ono to sa spája ináč. Prejdeš jen tak ďalej a malo by sa to spojiť. Je to tu celkom strašné. A starý stolík. Toto je jeden z najväčších bunkrov v tomto meste, si myslím. Myslíš? Otvoríš tú bedňu? Čo v tom je? To je prázdne, že? Ale kvalitné bedne staré. Ako by si chcela? No poďte. A žiarovky staré? Možno funkčné ešte. Boli uschované veci. Potrebné pre prežitie. Ríny na filtre. Chodby dlhé, celkom. Myslím, že pre 1000 ľudí to tu bolo. Dosky na postele, prichystané. Ďalšia miestnosť na spanie. Hej? No. Postele bez dosiek. Tu sa spávalo, ale je tu celkom chladno. Neviem, ako to tu mali skúrenie. Bolo tu kúrenie nejaké?
Prosím? Bolo kúrenie nejaké, myslím. Áno, bolo, lebo na začiatku bolo kontrola kúrenia. Isto, ne? Bolo to tam, že Napis. kontrola kúrenia. Bolo niečo z toho skutočné? Pokračujeme v prieskume. Toto už by sme mali byť na konci za chvíľu. Pred nami Radovan. Toto je koniec, chalani, ináč. To sa míňa. Z ďalky to vyzeralo jak raketomet. Ale je to rúra. A poklad na konci tunela. Aha, Pokémon kartička, dívaj sa na to. Čo Je tam to je? nejaká slabá vôbec. Čakaj. Ale máme tu ešte Vidíš to? Pomocné technické prapory. máme tu nejaký logbook, teda, pardon. Aha, to si napíše, dokedy tu bol. Aha, toto je mystery box vlastne, nie taký. To som povedal, no. A tady je to aj ceruska, takže môžeme si zapísať. Zapíšeme si hlavne. Kríža. Rýža, no keby si hladný, tak si môžeš uvariť rýžu. Ale ja sa zapíšem. Daj tam, že za závojom reality, náš kanál. Matky, rýža, Urbex SK. Tadiaľ to presne, tadiaľ to musíme ísť. Sú tie vzduchové filtre? Zakusnuté to je. No, tí dvaja to čistí. To je filter. Starý remeň. Dávaj, filtruj. Haha, už nevládze. Slabý filtráž. Ideme ďalej. Ostatní už zmizli v diaľke, ale posteli tu bolo celkom dosť. Oni sú tu netopiere. Samé plynové pompy. Tam sa malo na čom varí. Pozor na hlavy. Čo si veľa zadýcham? Boli aj dielničky niekedy, stoly pracovné. Tady cez túto chodbu s tými veťami. Dosť močí, no. Tu je čo, Radovan? Záchody. Dá sa ísť von? Tady, jo? Áno, to je. Celkom bludisko to tu je. Na stene. Jako východ. Nedá? Musíme ísť sem tak ďalej sme prišli.
Ďakujem. Nešli, ale poďme tadiaľto. Nevadí, bo to je urbex. Tak svoj si katolky, ne? Ja som, no. Je čo? Skrine nejaké? Tam stolik, tadiaľto sme. Vyzeráte jak Crash Bandicoot, ty kokos. Poďme a chodiť. Schválne, kto spadne, prehral. Teraz preliesky. V tých súdoch to je nejaký granulát. To je protipožiarná. Podľa mňa, alebo absorbuje nejaké látky do masné oleje a tak. Neviem. Ani ja. To bude napísané. Ale všetky sú plné ešte. Pohlcovač PI. Aha. Pohlcovač PI. No, to je... Čo? Jako? Vyzerá, že sme pri výstupe už. Tam sa nedá ísť? Takže sme u záveru dnešného videa. Z ďalšieho bunkru, nič paranormálne sa tu nedialo. A ďalšie video bude zase olové ducho. Pre viac takýchto videí dávajte odbery, lajky, sledujte Instagramy. Dnes bol s nami Kuko, Marek, Kika, Rado, Janči. Ďakujeme za sledovanie. Ešte vám ukážeme, ako to